Čaute ľudia, moje meno je RichiLP a dneska idem hrať s Flarganou, ako aj minulé. Dneska už som sa trošilinku naučil s ňou hrať. Už som dal nejak, že 47 alebo 8 ku 0 s Flarganou na multiplayer, nie, na botoch. A niečo, čo by som povedal k minulej časti, ku komentárom, lepšie povedané. Nejaký gamer, alebo kto, GameLP, alebo nejaký taký, mi proste písal, že sa to nedá, získa Flargan. Takže on ma možno nepochopil, ale nevadí. Ja mu to teraz vysvetlím. Takže GameLP, alebo kto si neviem, ja som si stiahol verziu 2.5.0, čiže tam bola Flargan a ten Classic Santa Gear, čiže to bolo, mohol som si to kúpiť. Vlastne, ak som sa dostal na tú verziu, keď som nemal update a stále mi to tam vyhadoval. Vypal som si internet, potom som si dal toto, vypal som si internet, načítalo sa mi to, bol som v hre, zapal som si to, kúpil som si to, ten gear, dal som za to 10 €. Oplatilo sa to, je to dobrý gear, dal som si restore na jeden účet. A potom som si to, zahral som si jednu hru, som si dal Steam alebo nejak tak. A nainštaloval som si tú verziu, kde bolo, nainštaloval som si tú verziu, jak to bolo 3.0, alebo jak to bolo, neviem. Sorry, že sa opakujem, ale hrám a rozprávam, ja neviem moc dve veci naraz. Vlastne dal som si restore Purchase na tej verzii. Takže a mal som tam Flargan. Ten, kto hovorí, že sa to nedá, nech sa nedá, ja nemôžem za to, že vy si nemôžete dať peniaze do hry a vyskúšať si to, kúpiť si Flargan alebo proste niečo. To sú vaše sračky s prepáčením, že si myslíte, že sa to nedá proste. Gamekiller, alebo či GameLP, alebo jak si GamerLP, odkazujem ti. S prepáčením môžeš ísť, vieš, kde? Nechcem hejtovať ani nič proste, ale keď si myslíte, že proste, že som hacker, tak si to myslíte a nesledujte môj kanál. Je pravda, mám účet, kde som hackoval, mám tam hacknuté veci a ten účet som si nechal preto, lebo chcem urobiť pre vás video sérii zbraní a také, ale neviem prečo si myslíte, že Flargan som si hackol, keď som si ju kúpil za 10 €. Teraz som došiel domov a išiel som natočiť video, takže za chvíľočku by mi mal asi prísť papier o fakturácii, čo som si kúpila také. Tak. A ešte k jednému, lepšie povedané, Dave Videos. Dave, teba poznám osobne, nepoviem, kde bývaš, nechcem ťa tak, viem, jak sa proste aj voláš. A Dave sa mi vyhrážal, proste kamarát sa mi vyhrážal, že má, proste, že mi dá ban. Nie, že ma nahlási, tak. Teraz niečo k nemu. David, prečo ma chceš nahlásiť, keď som si to kúpil? Ďalší dôvod. Proste, to čo je toto? Keď má malý level, dobrú zbraň, to znamená, že musí byť hacker. Fuck logic. Kebyže hackujem, tak už som úplne dávno za vodou a nehrám to jak debil s takýmto gírom, jak mám teraz asi, že. Keby som ozaj hacker, tak by som si hackol Shadowhunter Pack, čo si plánujem kúpiť tiež. Tuším, to je, neviem aká to je verzia, ale buď si kúpim ten Shadowhunter Pack, alebo si kúpim Protector Kit za nejakých 10-15 €. Buď tú zbraň, alebo tak. A keď, neviem. Vidíte? Nemám ani všetky veci, proste keby som hacker, tak už mám úplne všetky veci, jak pán.
A čo tu mám? Veľké hovno tu mám, jak môžete vidieť s prepáčením. Takže Dave a Gamer, keď si myslíte, že som cheater, povede to urobte. Mne to nerobí žiadny problém, ja si môžem založiť aj iný účet a tam mať Flarganu, ale nechápem, prečo by ste to robili, keď nečitujem. A tuším sa mi zdá, že keď chcete ma nahlasiť, alebo tak volačo, sa mi zdá, že keď chcete nahlasiť, tak musíte mať aj dôkaz, alebo čo, neviem. Tak sa mi zdá, že mi to jeden kamoš hovoril. Ježiš, ja som nejaký slepý. Tak akože bol by som rád, keby ste ma nenahlasili. A ostatné proste, lebo som rád, že mám tento účet. Hrám na ňom neviem koľko a ešte stále nie som 50-ka. Takže, keď budem 50-ka, prosím vás, keď budem 50-ka, urobím si účet, kde si dám restore a urobím súťaž, urobím 2 účty také, o ktoré bude súťaž, budú to jednotky s Flarganou. Alebo nejak, nie jednotky, aj väčšie proste môžu byť. Budú to 2 účty, proste 2 účty to budú, kde bude Flargana a Shadowhunter Pack. Si dám restore, no problém. Viete ako. A niečo by som povedal, počkať, toto by bola mama. A niečo, čo by som povedal tomuto videu, ja som to naschvál povedal, potom ma nejtujte, že neviem hovoriť. No akože neviem hovoriť, lebo tu koktám, ale hej. Ale toto. Ja som zabil. Hezky. No sa koktám, lebo hrám aj rozprávam a to je moc ťažké teda pre mňa. Môžete vidieť, že troška som pokročil s tou Flarganou. No, tak teraz to nevydalo. No, mne sa to nechce dohrať a ja idem niečo ešte kúknúť, proste idem kúknúť ceníky tých zbraní. A tak, jak to chodí, hej. Tu som dal double kill. Alebo nie, nie. Alebo dohrám to, hej. Chcem si pozrieť, že koľko stojí tento Classic Santa Gear. Sa mi zdá, ja som to tam moc nekúkal. Sa mi zdá, že tiež nejakých tých 10 € to môže stať maximálne. A potom by som si, neviem, že či si mám kúpiť Classic Santa Gear, alebo si mám kúpiť Shadowhunter Pack. Tu mi môžete napísať do komentov, že čo si mám kúpiť. Shadowhunter Pack alebo Santa Gear. Classic Santa Gear. No poďme, zabij ho. Yo, man. Dojde to. Jak som to videl. No scípni. Jaký buk. Dobre. Párkrát nás zabili, pozrieme si výsledok. 20:6, no tak. Dobre, ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videjku a nezabudnite mi, čo si mám kúpiť. Shadowhunter Pack alebo Classic Santa Gear. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.